Pekný podvečer prajem, vážení spoluobčania. Čo vám dnes zase chcem ukázať, je presne toto, čo teraz vidíte. Je to vlastne odvodňovací kanál, ktorý odvodňuje systém, ktorý tu v Handlovej proste od Prievidze smerom na Žiar odvodňuje hlavnú komunikačnú sieť, hlavný ťah cestný, ktorý sa momentálne rekonštruuje za obrovské náklady miliónové. A čo chcem povedať, nie som odborník, som len laik, som bežný občan. Vidím, že odviedli krásnu prácu, čo sa rekonštrukcie cesty týka, ale ukážem vám aj druhú stranu. Tam, kde vidíte to zábradlie, to je vlastne šachta odvodňovacia. Celý tento zalesnený kopec je zalesnený preto, že sú tu zosuvy, aby k ním nedošlo. Voda steká a mala by vytekať cez tieto odvodňovacie kanály, ktorých je smerom od Prievidze po Handlovú horný koniec, možno aj stovky. Krásne to očistili, urobili šachtu. Ale tie kanály sú plné, splna natlačené bahnom. Ubité, že žiadna voda cez toto neodteká. No a výsledok bude taký, že za 1 rok tú cestu podmije, popraská a práca vyjde na vnímoč. Pritom by stačil jeden krtko, takzvaná vysokotlaková hadica, ktorú by pustili z jednej strany, trebárs tam zhora, a jednoducho pretlačili to bahno, tú odtokovú rúru, vyčistili, čo je otázka možno 1 hodiny práce na takomto odvodňovacom kanáli. A hovorím, je ich tu možno 100, ak nie viac. Ani jeden nie je prečistený. A určite bude celá táto rekonštrukcia odovzdaná a prevzatá mestom alebo správcom komunikačnej siete a s touto veľkou vadou. Takže posielame to videjko medzi vás, ale posielame aj na patričné inštitúcie.